Čaká nás opäť taká praktická úloha. Na to ste si už hádam zvykli. Čo? Ale je to voľačo také slovenské. Niečo slovenské. Dovoľte, aby som pozval nášho hostia, pána Štefana Hronča. Dobrý deň. Pán Dobrý Štefan deň, Hrončo vítajte u nás. Tak, toto je pán Štefan Hrončo, zoznámte sa s ním. Čože vy tak robíte, keď sa na vás tak pozerám? Aj by som si chcel tipnúť, ale bojím sa, že to neuhádnem. Pečieme výrobky, ktoré sú čisto celozrné. Máme kamenný mlyn, na ktorom si pomelieme obilie a z takej čerstvej múky potom pečieme. Toto je napríklad ražný chlieb. Toto je ražný chlieb. No, ja som bol prekvapený, že ten ražný chlieb je relatívne ťažký, aj bez tej drvenej ťažkej podložky. Môžem ho chytiť do rúk? Áno, áno. Som prekvapený. Akú hmotnosť to má? 900 gramov. 900 gramov. To je 900 gramový chlebík, taký úplne typický. Robí sa tradičnou metódou. Áno. Tým, že je bio, to znamená, že tam nie sú žiadne tie Ečka a konzervanty ani nič také. Je tam vlastne iba čisto ražná múka, voda, soľ, dávame tam olivový olej a chlebové korene. A nedávame tam napríklad do tohto konkrétne ani droždie pekárenské, ale pečieme to pomocou tzv. Kvásku. Normálne ste dostali chuť? No. Chlieb, soľ máme. A teraz by ma zaujímalo, toto je čo držíte v rukách? To je vlastne raž. Toto máme krásne raž, vidíte. A toto je raž, z ktorej bol vyrobený ten chlebík? Alebo z takejto podobnej? Áno, z takejto. Aha, a je to tak aj približne to množstvo, z ktorého to bolo vyrobené? Je to presne to množstvo. Ja, to je presne to množstvo. A čo si myslíte, že čo sa opýtam? Že koľko zrniečok? Nie, koľko zrniečok má? Úplne vážne. Aj keby ste to nečakali, a nebojte sa, že to budem počítať, koľko presne semienok alebo zrniek 500? je v tejto miske. Povedzte mi, ako by sme to mohli prísť na to inak, ako by som to tu počítal teraz fyzicky? My sme to napríklad vážili tak na veľmi presnej váhe. Som si učil, že koľko vychádza tak jedno zrniečko priemerne a podľa toho vlastne som určil tú hmotnosť. Ste to vypočítali. Dobre. Počet tých zrniečok. Tak sa vás pýtame, koľko zrniečok je potrebných na výrobu tohoto chlebíka a tu ich máme v miske. Kusov, hej? Kusov, áno. Normálne Totálne ste sa zbláznili. Totálne v kuse. Ja som ti hovoril, že sa ti bude táto úloha páčiť. Okay. Aká je hlboká tá myseľ, lebo to nám pomôže strašne. Aj aké to je veľké, ukáž. Ja si myslím, že vám to vôbec nepomôže. Nie je z toho. Aké je to hlboké? Je to hlboké? Prosím? Kto prvý tipuje? Danov tým. V každom prípade dáme viac. Vidím, že to máte na to nejakú To je vlastne nádobku. takáto ošátka. Aha. Do toho sa to vlastne... Tá je vlastne aj formičkou na ten chlebík, hej? Áno. Aj to sukno sa používa. To je skôr na skladovanie. Je to vlastne konopné a má antibakteriálne účinky a tiež je proti plesni. Dobre, tak aký je váš tip? Koľko zrniečok máme v miske a vyrobíme z nich tento krásny chlebík? Padol tam taký tým, že 600 000 publika, ale toto úplne nebudem brať do úvahy, snáď sa padne na neba na mňa. 2800. 2800. Viac alebo menej? Zrníčok? Viac. Jasné, že viac. Viac. Jasné, že viac. 1, 2. 2000? Idem to počítať. 2001 Ja by som povedal, že toto je tak 2000. Na? My sme Aký je presný výsledok? 19 551. 19 551 zrniečok. To boli úplne vedľa. Tak to bolo jedno, čo by si povedal. Neverím. No Je na čase oddelit zrna od plev. Posledné krútenie kolesa dnes večer. Šup.